Takže ahoj, vítajte pri našom let's play na Diablo 3. Som tu so Frostom, čau. Čau. Ako ste mohli vidieť, on sa volá Wolverine a je tento Wizard, ja som Monk. Nemám až tak dobré veci, ale stačí mi to. A vlastne tuto som už tie piliere, alebo čo to bolo, zničil. No, tu sú. Teraz nejakého King of Skeletona máme nájsť. Počkaj, ešte to je. Ideme rovno? Asi mali by sme ísť rovno, nie? A nedá sa ísť rovno. No tak to obehneme. OK. Ako ste si mohli všimnúť, ja som devina, aj on je devina. Som tu. Poď sem naspäť, tam je tá knižka, zober to. Tu nás, doprava, tu sem. Aha, The fetid, pallid malaise has fallen over the manor we now ukáž, call čo to home. je. Young Mám Albert novú seems to be bakulu. enjoying himself in our new home. 5 až however, 9, ja mám perhaps I'm silnejšiu a simply modrú. suffering from an imbalance of humors brought on by the recent change of climate. Taďa to zajde do tej Royal Crypty. Aha, taďa to. Fint, no tu je to. Priprav sa, ideme na Skeletona. Dobre. Niečo za 58 sekúnd. Mám dať accept? Áno, akcept. To, aby sme išli spolu tam. Poď ďalej za mnou, tak ja ťa povedem. Ja viem, kaďal je ten skeleton. Ja viem. Ja už som tu bol. Ale zabil ma. Teraz nás nezabije. Poď rýchlo, ja sa bojím. A už sme pri ňom. No, teraz. Kúkaj na tú mŕtvou. Ja ho idem... Ja sa bojím, zdrhaj. Utekaj, nech preč. A kúkaj na tú teraz tú frajerskú, kúkaj na ňu. Tá hudba. Áno, ty si do mňa začínáš, haja. Ability is not yet recharged. Nemám levitovanie, alebo čo to mám. Zavráť ho. No, prčic. Ready yet? Pozor! Pixle. Nemáme stále. Not enough spirit. Ja už nemám spirit. Tak boj normálne. Kokso, pomaly mu ide HP. Ja na ňu budem dávať ten hlas, to mu bude sústavne mývať. Ready yet? Pozor! Teraz sa budem tak teleportovať. My wounds are closing. Mňa za chvíľku dá, nevadí. Poď preč. Kvečko dávam.
ho máme. Dead. Has in Jo! Počkaj, si kúpim, čo som dostal. Ja na zlatú vec, chlapci. A dievčatá. The Shataroom high priests in Korat. Musím si odhaliť rukavicu. King of Khan. Veď, Ryan, klikni pravým si odhalíš tým. He ruled well until Diablo's Ako? influence Aha. drove him mad, and the Kúkaj, čo mám ja loyal v ruke. Black Danon was forced to slay him. Je, zlatý meč asi. Afterward, Diablo himself raised Počkaj, kúkam si Leoric ešte, čo tu from the mám. dead as the Skeleton King Ja until už the idem monarch's ďalej. son, Aiden, počkaj. vanquished him. Ja som o chvíľu desina. No tak tento Skeleton King má tak one na expil. Počkaj, ja mám asi novú schopnosť. Finally, the crater. New Všimol si, skill. čo mám v ruke? Akú mám novú skill? To nemám nič nové. Aniel. To nemám nič nové. A to by bolo z tohto prvého dielu všetko, takže čaute. Čaute.